Ahojte! Dnes by som vám predstavila takú moju novinku, ktorú som ručne vyrobila s láskou, samozrejme, ako inak, pretože som pozitívne naladený človek, tak aj moje výrobky sú naladené pozitívne, nesú pozitívnu energiu. Sú to také malinké aniely. Malinkí anieličkovia vyzerajú asi takto a sú pospájaní takýmito zlatými niťami, takýmito zvončekmi. Je to vlastne taká zvonkohra. A títo anielici sa dajú zavesiť napríklad na luster, na okno, na postielku, kdekoľvek, kde by ste si chceli skrášliť, spríjemniť priestor, alebo kde by ste chceli mať nejakú pozitívnu atmosféru. Ja by som sa vás chcela opýtať, že či si viete predstaviť takýchto anielikov aj v iných farbách. Ja vám veľmi pekne ďakujem za vašu pozornosť a za vaše komentáre. Tak uvidíme sa na budúce. Ahojte!